Čaute ľudia, môjho nového videa, zase nový spawn, to chápete, to je jasné, java. Všade okolo je tu posúdi ľudí, takže... Tak ideme okolo tejto hory. Dúfam, že to budú nejaká si irony. Nie, žiadne. Len veľká jaskyňa, v ktorej by som bol zase chcip. Vidíte to? To čo je za skeletona? Mre full gold. No nie, pozval som si sem hosta. Mojho kamaráta. Tak mi tu toho hovorí, aby som si urobil bejsku, no neviem, či by som chcel, neviem. A na druhé? Na ten nový bájom, že na 17, to je ten Meadows Hill. A tam je jedna. Tak ideme ďalej. Kam to sú samé kytky? Je, ovečka. Tak ju milosrdne zabijeme. My ju milosrdne zabili. Meadows Hill. Sa to tak správne vyslovuje. Čo ja viem, to mi je jedno. To si mal si zrovna zobrať mobil a natačiť. Nič okrem hor, plných kvetov. No, neviem. A tak toto mi už tu pomaly začína lezť na nervy. Hej, na nich sa často vyskytuje Woodland Mansion. Je Woodland Mansion, ale tá outpost. Villager veža. No tak poďme tam tým smerom. Tu máš X-ray, podvádza. Nepodvádzam, ja X-ray nemám, ja ani nemám ho nastaviť. Najvyššie toto je len taká hma. Tebe sa nenačítavajú tam. Ja viem, to je kravina potom. Tu máš málo srdiečko, to je variantne. Ja mám viac, ale to asi robí tá väčšia obrazovka. Veru. To ja to hrám na tablete. Tak si môžeme urobiť aspoň nejaké tie kamenné veci. A dvaja zákerní mobovia. Nazar, rozlúčime sa. Povedzte pápa svetu. Buchni, no zabil ho úplne. Kamo, ku mne. Nepri... Kurva! Do reči. Nikto nič nevidel. Nemôžete nič povedať, nemáte žiadne dôkazy. Nikto nič. Nie, že by tí idioti spáchali sebevraždu a skočili za mnou. To by boli fakt idioti. A hneď takto, ktorý videl z java. To by boli iní udiaci, čudiaci. Deň proste, keď prvý deň natáčam java a hneď chcípe, ty vole. No tak to sú, tak creepy sú udiaci, čudiaci. Tak sú to svine, ktoré buchujú. Joj, tá láska sa mi k ním nezmenila, pur ich nenávidím. To bych mal rád, kdyby si k bejšel, nemáš mačku. Mačka sa dá najít v dědině, alebo v dědině. Černá, nechcem mačku. No, čenky jsem vyložit. No, tak jedno. Tak toto si nakopeme. A jsme, keď budeme mať celú postel, tak to si to urobíme. Koľko natočáme? Mám 3 minuty. A furt tu kecam. Tu už máme toto červené kytičky. Nedá sa mi bežať. Je 2 ose, presne budeme mať aspoň na posteľ. Potom si urobíme nejaké si ten základ na svoje. Vypadá to oranžové, čo tam je na boku. Mne to strašne pripadá, jak pampu. Tak kde je tá druhá? No, kúkam sa z výšky. VTF. Tu je. Mňa srdne sme ju zabili. Takže ideme si urobiť nejaké si ten nástroje. Ach, prestaň. Pán Ironia sa zase ozval.
No tak tamte mne nejde. Iron! Potrebuješ kamenný kruh. Urobíme si zboj. Tak, nejaké to tak. Tam musíš dať paličky, vole. Neboj. Ja to viem urobiť, ja sa urobím, ja to robím. Vidíte? A máme dobu kamenu. Ty máš oči v manku? No, aj pán, ktorý už som posplňal. Nejaké kojny mi za to dali. Ale nie maň kojny. A to som sa hodne nasral. Takže som asi tak mobil šlahol o zem. Tak keď si vykraftíš kamen na... Až vždycky si berem po 16. Kdy sa z kameňa dali vycraftiť armory. Ježiš, to by bolo také... No, a máš kamenný armor. A počkaj, rovno si späť zrobím. No, to sa bude teraz aspoň... Bum, máme ju. Modrá posteľ, skvelé. A teraz si môžeme skopať tieto naše irony. Už dávno. To je ešte vážne, mám tú starú textúru a to mám je na 18. To je nová textúra. Nová. Áno. Lebo teraz ti nepadne iron ore, ale raw iron. Tak to je pekná nuda. Tak dobré. Toto si ukradneme. Ďakujeme za spoluprácu. Tak sme to ukradli sám sebe. Tak od prúrvu som mal už asi gazilionkrát. Nie, vážne. Ja 7 minút. No hej, to som zase zabil. To mňa ešte stále. APS. Dajte like a odber. Get wrecked. Ty nám nedáš maso, že je to krava. Ale to... No, tiež poda. Je maso. Žrádlo. Moje. Ja som ti ja viem, čo mi to urobí. Proste som len chcel behať a toto. Ja som vedel, že behať. Druhý strom, za ktorý... Hej, druhý strom. Kurva. Hej, aký pán. Ja toto neskočím, to si pôjdem normálne takto. Pešiel, ja nechcel si minúť hapka. Ja viem. Na mňa asi tak. A pôjdeme na tamten strom. Tam si chcel bejť. Kurva. Ktorý za nadávky. Preto odporúčam neukazovať deťom. Neukazovať deťom od 0 do 7 rokov. No rovno do 3. ročníka im to neukazovať. Toto video. Ďakujem veľmi pekne, že začína noc. A mne by sa teraz hodilo uhlie, alebo nejaké si bejsko. Dobrú noc. Kurva! Čo to je spod Boha? Bohni! What? Veď zapadá sa. A ty čo chceš? Ona sa chce slivať. Boha, ty si debil. A si poďme na hentej hory. O, tam to vyzerá lepšie ako tu. No konečne! No sa tá slivka chce slivať. Mám lepší nápad. Na moje natáčanie. No toto je hrôza. Daj si svoju domy.
na cukierku, potem na krum. Ne, nie wystarczy. Wystarczyła na cukierku a krum. Ale ciemna jaskina. Mocno ma. A zrazu jeb. Na mnie. Czy to wesieczku nigdy nie ma rad, Adam? Dripstone? Vážne ho s ním trolím, ja mu ho spustím na hlavu, alebo nechám, nech nám spadne. Umierame, nemáme jedlo, ne. Ho trolím, mojho brata, tak. Hovorím, mám otvorené okno, takže všetko je tu počuť, čo sú vonku ľudia, takže to mi je. Mojho brata pred školou. Áno, pretože som staršia, musím furt pre neho chodiť. Super. Že nemám vodičak. Hop. Ty si jevno, ty sa pozýva na toto. Na tento 11 minútový... To... Lebo ja mám nový sít, som si vytvoril. Oui. Prežíval som na mene. Jasné, že ja som na tom mieste, kde som začínal. Jasné, že ja som tu. Ne. Dori ti. Ale aspoň máme bezpečne uhlie. A len tak, že irony, to sa môže stať. Nestane. Parkour. Teraz opatrný parkour dole, či ja teraz nejde. Jo, dobre, že to dali. To bude vážne len kecať o tomto. To sa mi nejako si nechce, hej. Furt kecať. To by čo bolo potom toto video? Tak daj si full damage a cítni. Nejde o prežitie, vole. Nemám. On je hrozný. Kde by teraz prišiel creeper? To sa nestane. A zrazu skeleton. Áno, a instant damage 2. Do reči! Nie, kde vieš, proste príde ti za chrbtom creeper. Aj cez toho, keď mám zapnutý zvuk? Je, konečne v nejaké poradné žradlo som našiel. Jau. Na pláži? To som nevedel, že to je vlastne na pláži. A to si dáva polo under baru, keby si chcel vedieť. Nevadí, furt máme žádlo, ti tak poviem. Žereme. Dobrý deň, ja? To... Výška, dobrý deň, ja. Prídeme a hneď odídeme. Dobrý deň, ja. Použijeme to. Že tu nebude počuť tvoje komenty, lebo mňa asi nie. A to video nie je. Táto epizóda nie je vôbec vhodná pre nikoho. Ajaj. To som už zistil hneď. Na základke ešte. Ale sa teším na to.
Ty chyba, że to ty nie było oczy, jako że... Co? Pokiaľ bude 50 odoberateľov, tak natočím môj prvý stream. Kto sa nám bude tešiť, tak nech dá na toto video like. Alebo skúšim na to ďalšie, ktoré sa nebude natočiť. Ja koľko to natočím, asi to už po ňom vypne. Aspoň bude toto video dôkazom, že Herobrine existuje. Taká tá verzia Minecraftu? No neviem, ale Halo veď podľa mňa klamal. S vami ľúčim, dovidenia, čaute ľudia, dajte like a odber, čau.